Vážené dámy, vážení páni, milí diváci, prajem vám príjemný dobrý deň a veľmi srdečne vás vítam na dnešnej tlačovej besede. Dovolte mi, aby som ospravedlnila neúčasť generálneho riaditeľa. Pre pracovné povinnosti sa tlačovej besedy nemohol zúčastniť. Všetkých srdečne pozdravuje a drží nám na premiére samozrejme palce, aby to dopadlo čo najlepšie. Činohra Národného divadla Košice v piatok odpremieruje hru francúzskeho dramatika Viktora Eima Valčík náhody. Pre mňa je to veľmi dobre napísaná hra a veľmi silná hra. Autor totižto stavia na javisko dve postavy, ktoré sa vymýkajú nejakému bežnému vnímaniu a chápaniu reality a života. A to je postava anjela a postava mŕtvej ženy. My sa v tejto hre ocitáme v takom zvláštnom medzipriestore, v nejakej predsieni, predizbe medzi nebom a peklom. My tomu hovoríme očistec. A budeme sa dívať na to, ako tieto dve postavy spolu rozhrajú veľmi šialenú a zdanlivo veľmi jednoduchú hru, ktorá spočíva v tom, že ak žena odpovie správne a pravdivo a získa plný počet bodov, tak získa stupenku do neba. Ono to ale vôbec nie je také jednoduché, ako sa na prvý pohľad zdá, pretože je veľmi komplikované a ťažké rekapitulovať a rekonštruovať svoj životný príbeh, a nejako sa vyrovnávať s minulosťou a odkrývať životné epizódy, ktoré sú veľmi silné a miestami veľmi bolestivé. Nemá to jednoduché ani postava anjela ostať vedľa tejto ženy neosobným a udržať si nejaký nadhľad. Takže diváci budú mať možnosť vidieť, aké je veľmi ťažké definovať pre nás ľudí svoje bytie a aké je ľahké klamať samým sebe. A to hlavne v priestore a v čase, kedy už vôbec nie je potrebné klamať. Sama som sa pýtala, či by som chcela dostať takúto možnosť. Nie som si úplne istá, či áno. Ale možno by bolo fajn, ak by sme takúto možnosť všetci dostali. Ocitnúť sa v očistci a byť nútený alebo musieť byť pravdivý a úprimný voči sebe až na dreň. Či by sme vôbec boli schopní niečoho takého. Veľmi sa obávam, že nie. A táto hra je ale obrovská príležitosť herecká a my máme takýchto skvelých hercov. V našom prípade je to Livka Michalčík-Dujavová a Tomáš Dyro, ktorí sa podľa mňa brávurne zhostili svojich postav. Je to klada a myslím si, že im to dalo možnosť ukázať svoj herecký potenciál, ktorý v sebe majú. To všetko pod režinou taktovkou Petra Cibulu. Dramaturgiu mal na starosti Peter Himič. Scénu a kostýmy Jaroslav a Miroslav Daubravovci a hudbu Zuzana Eperiešiová. Ja verím, že budú mať diváci v piatok veľmi silný a emotívny zážitok. A dovoľte, aby som odovzdala slovo pánovi režisorovi Petrovi Cibulovi. Ďakujem pekne. Alenka to viac menej zhrnula, tak povedať, všetky tie základné a podstatné informácie. Čiže áno, tá hra je jednak dobre napísaná, jednak je veľmi zaujímavá. Bola zaujímavá aj pre nás s Petrom Himičom ako dramaturgom, aj vôbec pre celý tvorivý tím. Je to možno akýsi záznam o tom, ako to možno niekde tam vyzerá, ale okrem toho, čo už odznelo, je to taká ponuka pre diváka aj pre nás v medzipriestore, ktorý pre mňa, okrem očistca, ktorý neviem, či je, nie je, alebo aký je, predstavuje divadlo ako také a vlastne ponúka divákovi tú možnosť sa zamyslieť, možno prehodnotiť tie veci tu a teraz. Alenka hovorila o tom, že by bolo fajn mať možnosť sa možno ocitnúť v takom priestore a myslím si, že táto naša inscenácia to ponúka. Výhoda je tá, že z tohto priestoru odídete ešte domov. Takže dúfam, že diváci odídu naozaj s nejakým veľmi príjemným pocitom, ale zároveň s tým, že si sami sebe možno položia zo pár otázok na tie témy, ktoré odzneli. Je to, aby som to tak shrnul do jednej vety, je to možno ako keby ukážka toho, čo sme počúvali v detstve od starých rodičov alebo od rodičov, že
čo budeš siať, to budeš žať. A čo sa týka hercov, Livky aj Tomáša, tak ja som veľmi rád, že sme mohli opäť spolupracovať. Samozrejme som aj rád, že som opäť dostal režisérskú možnosť v Divadle Národnom v Košiciach. A bola to veľmi príjemná práca, bola náročná určite, lebo tým, že sú iba dvaja, zdanlivo to môže pôsobiť, že to je taká pinkačka, ako však dvaja herci, čo tu budeme robiť toľko týždňov. A bolo to príjemné ľudsky, bolo to príjemne profesne pre mňa a veľmi som rád, že som opäť spolupracoval s tvorivým tímom, s ktorým máme za sebou viacej spoluprác. A to bol Peter Himič ako dramaturg a za kostýmy a scenografiu Jaro Daubrava, Miro Daubrava a Zuzka Eperiešová, spomenutá už ako hudobníčka, s ktorou takisto spolupracujeme už niekoľko rokov. Takže ja verím, že sa nám podarí preniesť do toho hľadiska to, čo ponúka sám autor a to, čo sme si akoby povedali, že by sme tam chceli aj my nejakým spôsobom nejaký svoj odkaz vložiť a odozdať. Ďakujem pekne. Môžem predať slovo Peťkovi ako dramaturgovi. Ako sa na to díva z tej dramaturgickej stránky? To je moje prvé stretnutie s autorom Viktorom Ejmom. Je to ešte žijúci autor. Hovorím to preto, lebo už má naozaj svoj vek. A je to veľmi úspešný autor. Napísal vyše 50 divadelných hier, niekoľko scenárov. Valčík náhody patrí asi k takým najznámejším jeho titulom. Nie sme prvé divadlo, ktoré to uvádza na Slovensku. Bolo to aj v Slovenskom národnom divadle, v Spiske, v Prešove, v L+S. Takže ja som ten text videl v 90. rokoch v Prešovskom divadle a už vtedy ma akoby zaujal. Ale nejako priznám sa, že som nejak na ňo zabudol. Ja chcem ešte povedať jednu vec, že pri zahraničných autoroch je veľmi dôležitý preklad a preklad Ľubomíra Vajdičku je veľmi dobrý. To fakt sa s tým veľmi dobre pracovalo. Je to divadelný preklad, on sám to režiroval. To je veľká pomoc pre dramaturgiu, aj pre hercov, aj pre réžiu. Tam sú minimálne alebo skoro žiadne zásahy do textovej roviny, myslím z hľadiska textu slov, nie z hľadiska, samozrejme, že isté minimálne nejaké veci sa diali. To je veľmi dôležité, to som chcel povedať. On ako autor je niekoľkokrát bol oceňovaný. Spomeniem len hádam Molierovú cenu, čo je jedna z najprestížnejších cien, nielen francúzskych, ale je aj považovaná vo svete. Pani riaditeľka to už povedala, že to je veľmi dobre napísaná hra. Tam by sme mohli aj skončiť, ale ona je nielen dobre napísaná, ale nepodáva ten príbeh tézovite. To znamená, nerobí z toho ponaučenia, nemoralizuje, nehovorí, že to je, nedáva k tomu výklad ani teologický, ani sociologický alebo nejaký iný, ale necháva to na absolútne prirodzenom vzťahu dvoch ľudí, ktorý môže pripadať, že je nepravdepodobný, ale v priebehu tej hry sa ukáže, že je veľmi ľudský. Ja som to aj povedal, alebo napísal niekde, že zisťujeme postupne, že Anielovi nie je nič ľudské cudzie. To je kľúč k tomu vzťahu medzi týmito postavami. A ak by som mal za seba povedať, že ideovo, o čom je tá hra, alebo čo prináša, tak ja si z tej hry beriem to, že je to podľa mňa hra o úprimnosti. To je asi najdôležitejšie na tej hre. A nie len to, že môžeme odísť, ale práve o tom, že môžeme tomu predísť. Že keď divák bude odchádzať po našej inscenácii s vedomím iným, ako prišiel na tú inscenáciu, že si uvedomí, čo všetko robíme vo svojom živote a aké banality robíme vo svojom živote, ktorým vôbec neprikladáme žiaden nejaký väčší význam,
ale myslím, že všetci poznáme, že väčšinou tie najväčšie banality najviac zraňujú. To, čo vyzerá veľmi veľké a okázalé, tým vieme prejsť, ale to, čo sa rodí v neodpovedaní, v tichu, v zamlčovaní, to nedopovedané boli viac ako to vykričané. A myslím, že o tom je tá inscenácia. A skutočne tá práca bola veľmi pohodová, veľmi kolegiálna, veľmi profesionálna a tým myslím všetky zložky. Áno. To znamená aj svetlo, aj techniku, inšpícia. Nechcem všetkých teraz čas vymenovávať. Všetci boli nastavení, boli nastavení na to, že chceme, aby vzniklo niečo, čo bude aj z našej strany, nielen to, čo autor priniesol, ale aj z našej strany úprimné. Tak ak to sa podarí, že vycítite tú úprimnosť v tej každej zložke, že sme do toho vložili úprimne svoju prácu, samozrejme natoľko, koľko vieme, koľko dokážeme, ale úprimne a poctivo, tak pre mňa to bude absolútny úspech a už potom tie reakcie, niekto viac, niekto menej, to je v divadle normálne. No, to menej nehovorte. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem. Predám slovo Linke a Tomášovi. Ja ako kolegyňa a herečka viem, že to je neuveriteľná klada. Nielen po textovej, ale aj po hereckej stránke. Ako ste sa s tým popasovali, respektíve bolo to takto ľahké načrieť do svojho najúprimnejšieho vnútra a vyložiť ho na javisku. Môžem začať ja? Jasne. Tak ja by som začala tým, že sa chcem veľmi pekne poďakovať za dôveru najmä Alenke Ďuránovej a Matúšovi Bachincovi, že mi umožnili a dali túto príležitosť stvárniť takúto veľkú postavu, ktorá je vlastne nosnou postavou, keďže sme iba dvaja, tak sme obidve také nosné postavy. Chcem sa poďakovať aj týmto mojim chlapom, s ktorými som žila 5 týždňov. Peťovi Himičovi, Peťovi Cibulovi a v neposlednom rade Tomášovi Dyrovi, ktorí si so mnou možno zažili aj všelijaké útrapy kvôli tomu, že som žena a mám isté vzplanutia a isté limity, ale myslím si, že to zvládli veľmi dobre. K tej celkovej práci musím povedať, že naozaj cítim, že to bola veľmi poctivá práca zo všetkých strán. Nebolo to vôbec jednoduché. Ja už iba keď som videla ten text, tak som sa trošičku zľakla, že kedy sa toto stihnem naučiť a potom vlastne do toho vložiť ešte nejakú tú hereckú vložku. Ale tak aj vďaka Tomášovi makali sme naozaj aj pomimo skúšok. Sa nám to, myslím si, že veľmi podarilo. Je to veľmi živé, toto naše dielko. A no, ako ste už počuli, akože o inscenácii to už bolo povedané asi všetko. A čo sa týka tejto mojej postavy, ja tam teda stvárňujem postavu mŕtvej ženy. A naozaj to taká obrovská škála všelijakých emócií, že som za to fakt vďačná, že sa na tom javisku môžem otvoriť a môžem zo seba vypustiť všetko, čo je vo mne. Takže ďakujem veľmi pekne. To je asi z mojej strany všetko. Keď by všetky mŕtve ženy vyzerali tak dobre. A ešte, čo nesmiem zabudnúť, inšpícia tu bola tu spomenutá technická zložka a všetci. Ale ja, áno, chcem veľmi pekne poďakovať našej šepkárke, Ivetke, ktorá naozaj makala a keďže sme ten text dostali tak trošku neskôr, lebo vlastne situácia bola aká bola, že sme mali skúšať inú hru, tak naozaj ona tiež potrebuje nejakú svoju prípravu a na toto nemala čas sa pripraviť, takže teraz išla za pochodu a už sa v tom vie úplne že orientovať, môžeme jej veriť na 1 1500%.
Takže aj jej veľmi pekne ďakujeme. Ale nebude potrebné. Presne tak. To verím, ja dúfam, ale aspoň ju tam budeme cítiť a keď nebude musieť čepkať, tak to bude pre nás úplne, že najviac. A ak ešte môžem dodať, kto nebol spomenutý a komu takisto veľmi pekne ďakujem, je Andrej Suchanov, ktorý vlastne choreograficky s nami spolupracoval a pripravil choreografie tanečné, pohybové do predstavenia. Ja sa ešte na chvíľku vrátim k tomu textu, že keď som si ho prvýkrát prečítal, tak som si povedal, že wow, toto je fakt dobrý text. Aj keď samozrejme to neberiem z dramaturgickej stránky, to neviem ani zhodnotiť samozrejme, ale som si vravel, že toto je jednak veľká príležitosť a že konečne taký text, ktorý sa dá dobre hrať, dobre, akože všetky tie varianty, možnosti, limity, ktoré sa tam dajú dať. Ale potom, keď som prišiel domov, tak presne nastal taký realizmus pre mňa, že aha, no dobre, ale s tým sa trošku budeme musieť viac popasovať, ako sme zvyknutí možno. Najmä Tomáš, aby bolo jasné, pretože on tam spočítava body, takže musel sa naučiť trošičku aj počítať, matematiku. A čo sa týka postavy Aniela, asi by bolo aj dobre povedať, že si ho možno netreba predstavovať ako nejakú nadprirodzenú, mytickú bytosť. Pre mňa je to akože človek so všetkými vlastnosťami, dobrými, zlými, aj keď je to vlastne jeho zámer, ako manipulovať, možno ovládať ženu, tú postavu ženy, ktorá príde na to jeho hráčské kreslo. Asi veľmi sa mi páči myšlienka, ktorú pán Viktor Heim zapracoval do toho textu a to je vec, ktorá sa tam viackrát prizvukuje a to je, že vyhneme sa banálnym frázam, tak asi aj ja preto nebudem ďalej pokračovať. Som sa naozaj vyhol. Myslím si, že ten text, keďže je fakt veľmi zručne napísaný, má veľa silných odkazov. Určite si tam každý z nás vie nájsť, ako aj my, ale aj určite každý divák si tam vie nájsť niečo, nad čím sa môže zamyslieť, možno pouvažovať o tom, čo by možno mohol alebo mal zmeniť vo svojom živote, aby nenastala presne táto chvíľa, kedy sa musí zamyslieť nad sebou a povedať si, že či to boli správne rozhodnutia alebo nie. Ja musím dodať, aby to nevyznelo, že Viktor M. napísal nejakú psychologickú drámu. To je veľmi ľahučký text, aj veľmi úsmevný. Tam sú pasáže, on to veľmi zručne kombinuje, že práve cez uvoľnenie, cez tie úsmevné veci, cez ten vtip, ktorý prináša aniel, povedzme, keď komentuje, ale aj žena zrazu pochopí, že keď je uvoľnená, že aj ona sa raz pokúsi o nejaký vtip alebo niečo. Je to veľmi prirodzené, tak ako v živote. Takže to nie je nejaká morda, nejaký prosto. On dáva aj tú možnosť, že to môže byť v tom medzipriestore. Myslím, že veľa neprezradím, ale ten zámer náš nebol taký, že sme a ilustrujeme očistec. Ano? My to nehráme tú inscenáciu, že sme konkrétne v očistci. Môže to byť univerzálne, sú rôzne výklady, je to patológia, môže to byť kadečo. Nehovorím, ako je to u nás, uvidíte, ale ten text ponúka naozaj rôzne scénické riešenia, kde to je. Takže nebojte sa, nejdeme tu proste moralizovať a nikoho nekatujeme. Je to na tej ploche cirka 80 minút. Je to veľmi, veľmi ľahučká inscenácia. Ďakujem krásne. Milí diváci, dovolte mi, aby som vás srdečne pozvala v piatok 20. februára na premiéru inscenácie Valčík náhody na malú scénu Národného divadla Košice. Budeme sa na vás veľmi tešiť aj na všetkých reprízach.